Čau, vítam ťa pri novom videu a dneska je to znovu v Geometry Dash, takže užite si video. Dneska musíme dať Polarized, to je taký prvý goal a to je asi tak všetko z Geodash, čo robíme. Neviem. No nič, teraz ideme na túto dobrú časť. Tak. Ne. Tak nič. Tak. Hop. OK. Nechcem to teraz pokaziť. OK, raketka. OK. Hop. Ne. Ok, dajme si to na practice. Ja to mám furt tak, že keď chcem sa niekde dostať ako ďaleko, tak použijem practice, nech si úplne naštudujem tú mapu a zlepším sa v tom, kde furt zamieram. Takže tu máme teraz practice. Lebo treba sa to naučiť, lebo napríklad keď som na mobile, čože malokrát, že mám mobile gameplay, že proste hrám nejakú mobilnú hru a zapnem tam Geometry Dash, napríklad World, to som práve teraz porazil dneska a začal som ho hrať iba včera. No tak som proste furt používal practice, aby som sa tie levely naučil a potom som ich vedel už úplne naspamäť. Takže som to porazil. Jak nič. Napríklad, tuto by som zomrel, ale teraz už viem, že tam nemám. Takže už to bude oveľa ľahšie. No aj napríklad tu, ale keď sa to naučím, že tam nemám skočiť, no tak bude dobre. Hop. Okay. Okay. Tak. Pre checkpointy. A ideme úplne od začiatku. Teraz už nie je hudba. Tak nič. Tak. Ideme takto. Raketka. Tak nič. Tak. Jaj. Ideme takto dole. Keď už je tu toto. Už tu toto. Hop. Dole.
Ajajajaj. Jaj. Tak. Jaj. Ajaj, dobre. OK. Teraz to už dáme. Dá sa niekde stlmiť tá hudba? Asi nie. Tak a teraz už ideme na tento part. Uí. Ok, tak mám takú chybu, to už nemôžem nikdy znovu zomrieť. Ok, a znovu tu. Hop. Modrý. Ok. Ok. To si nikto nevšimá, okej. To je také... Oj, bože. Okej, už som znovu tu. Let's try it like this. Okej, to na niečo, idem znovu takto. Ani som nebol vo vzduchu? Akože geometry dash? Okej, ideme. Jedeme bomby. Tento part milujem, lebo to je najviac z týchto tu boostrov, čo o tom má byť vlastne celý tento level, lebo to je tá nová vec, čo je tu pridaná. Samozrejme, že to nedám. Tak a teraz we are here. Hop. A ideme. Teraz už guys nebudem komentovať, lebo nechcel by som zomrieť. Ok, znovu tu.
2% viacej. Ahoj. No nič. Tak, ideme. Znovu to. Poď, prosím, prosím. No talking. Nie, znowu tu. Yes! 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 Oh, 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 oh. Ja neverím, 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 neverím. Okej. Ďalší level. Túto hudbičku budeme ešte dlho počúvať. Ajaj. Toto už je... To už je klasika, že toto budeme strašne dlho počúvať, lebo znovu nejaké 3 epizódy mi to bude trvať. Okej. Okej, to nechápem, ale nejaké rýchlo to ide, keď idem si do praktisu. Nechápem tomu. Okej. To sa niekde nastaviť, že by som mal furt túto practice hudbičku. Lebo tá je výborná. OK. Tu budú rage. Čo? Pri tomto som rageoval, keď som to hral v Geometry Dash World. Oh my god. Oh my god, oh my god, oh hell no, man. Jože teraz špatne, ja to robím iba practice. To je strašné. Keď toto budem robiť strašne dlho, tak to je hrôza. Ach jaj. Ešte, že tu nie je šípka. Ajaj. Prečo mám pocit, že to ide strašne rýchlo? Na čo som tam skočil?
Ok, takže toto je praktično v dryoute. A nič, to už dneska nejdeme dať. To je na dnešný diel všetko a na budúce sa uvidíme pri taverke. Takže čau.